Oni ešte žijú. No. Celý rok som ich nevidel. Prečo sú takí smutní? Ale dostal som od starkej ultimátum, gazda. Buď do leta zakúpiš auto, alebo si podaj o rozvod. Takže sú slobodní. Ale čerta. Mám na krku aj auto, aj starú. 2 mašiny. Kto by to užil? No, zakúpil som teda auto a v lete sme vyrazili pekne do sveta. Z rodnej obce som zakeroval rovno doprava. Poneváž tam nemáme cestu, tak som musel zabočiť doľava, veď ja. Chvíľu sme sa viezli a pri prvom benzínovom čerpadle som sa úplne finančne vyčerpal. To prečo? No pumpár, čo mi čapoval do kufra benzín... Prečo do kufra? Lebo v nádrži som mal slivovicu, nie? Sa na mňa pozrel a hovorí: dedo, ale už aj zahodia tú cigaretu. Poslúchol som. Čo bolo ďalej? Čo? Pumpu našli pri Žiline, pumpára pri Levoči a starú som našiel až v Maďarsku. No. Čo sa im v Maďarsku najviac páčilo? Nie? Maďari. Dosť ich je tam. Ako maku. Tak málo. Gazda, ale najviac sa mi páčilo, že každý druhý Maďar hovorí celkom dobre po slovensky alebo po česky. No? To ako zistili? No, kde sme sa so Starkou objavili, všade po mne pokrikovali: co pekný ste nakoupili, he? A kde ste dostali tú maďarskú salámu? Povedzte, no? Ako dlho vydržali v Maďarsku? Len čo sme si nákupy porobili, už sme sa aj vydali so Starkou cez Rumúnsko až do Bulharska. Ja. Ale tam som sa skoro nedostal. To ako? Na bulharských hraniciach si ma pomýlili s takým krotiteľom zvery. Pýta sa ma ten bulharský colný orgán: drugar, imaš leva? Na čo ja potrebujem leva, keď mám so sebou Starku? No na čo? More videli? Jaj, videl som. More paradajok, more papriky, more melónov, more baraniny. Či videli more, či sa v ňom kúpali? Kúpal som sa v mori vína, v mori plísky, ale so všetkého sa mi tam v Bulharsku najviac páčila táto, ako sa ona volala, mastika. Však Bulharky sú pekné baby. To nebola baba. To je taká sklopanica, čo tam vyrábajú, vedia? To nalejú do kalíška, do polovičky mastiku, potom dolejú vodou, zamiešajú, ono to obelie a dobre sa to pije. Dolejú vodou? Hej. To sa u nás robí už roky. Roky? A kde? V mliekárniach. Vravia, že im tam dobre bolo. Dobre, gazda, každé ráno som pekne zobral Starku a vyšli sme si na pláž. A tam už sme sa len tak nudili. No. Oni chodili na nudilistickú pláž. Tam bol vstup zakázaný. Kto ho zakázal? Moja stará.